Máte predstavu o svojom vysnívanom bývaní, no neviete, kde by ste ju uskutočnili? Volám sa Pavol Žák a dnes sa spolu pozrieme na modernú novostavbu trojizbového bytu s balkónom. Za bezpečnostnými dverami vás privíta chodba vhodná na umiestnenie praktickej vešiakovej steny a vstávanej skrine. Odtiaľ sa dostávame do otvoreného priestoru obývačky. Kuchyňa je prakticky prepojená s obývačkou a ponúka predprípravu na modernú kuchynskú linku. Presklenie jej jedálenskej časti ponúka okrem množstva prirodzeného svetla aj krásny panoramatický výhľad. Byt má podlahové vykurovanie a predprípravu na klimatizáciu, čo vám umožní komfortné bývanie nielen počas chladných, ale aj horúcich letných dní. Tak ako z obývačky aj z rodičovskej spálne môžete výjsť priamo na priestranný balkón. Do priestrannej detskej izby sa pohodlne zmestia dve postele, písacie stolíky, ako aj veľká vstavaná skriňa. Máte radšej relaxačnú kúpeľ vo vani alebo osviežujúcu sprchu. Oboje vám dopraje vaša nová kúpeľňa. Určite poteší aj samostatné WC s umývadlom a predprípravou na práčku a sušičku. Súčasťou bytu je aj príručný kumbál. Rezidencia Tri rúže ponúka množstvo obchodov, služieb a reštauráciu priamo pod jednou strechou, takže pohodlie každodenného života máte doslova na dosah aj v papučiach. Výhody: moderná novostavba, možnosť zariadenia podľa seba, veľký balkón, množstvo denného svetla, výborná poloha, bezproblémové parkovanie. Ak vás táto novostavba moderného trojizbového bytu zaujala, tak ma neváhajte kedykoľvek kontaktovať.